Čaves, máme tu novú web stránku pre klienta. Ideme si ukázať, ako funguje a na čo je vytvorená. Je na heslo. Táto stránka slúži ako ukážka súkromnej nehnuteľnosti, ktorá je na predaj. Je to luxusná nehnuteľnosť a táto stránka je čisto iba na ňu zameraná. Môžeme si ukázať od začiatku. Tu, ak niekto napíše mail, môžeme sa príklad dám @trendly.agency. Dáme získať brožúrku a automaticky sa nám brožúrka stiahne. Klik a máme brožúrku stiahnutú. Môžeme ísť ďalej. Táto stránka nejako vyzerá. Sú tu časti tomu vystihnuté. Kuchyňa, kúpeľňa, wellness. Napríklad klikneme a otvorí sa nám wellness časť. A takto funguje s každou časťou. Technické parametre to zda preklikávať po schode domov a následne ďalšie časti. A niečo sú už nejaké vizualizácie, čas kladené otázky a celá táto stránka je robená na smooth, taký štýl, taký prechod, aby pôsobila prémiou. Kontaktný formulár funguje, dojde na mail do 10 sekúnd od odoslania. A teda táto stránka slúži na promo alebo zaslanie nehnuteľnosti pre prémiových klientov tejto realitnej kancelárie. Konkrétne Powered by Trendly.